Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovom briefingu Hnutia Slovensko, tentokrát s dvomi témami. Prvou témou je farizejstvo Roberta Fica, za ktoré musí zaplatiť, verejná výzva premiérovi, a druhou témou bude vyjadrenie k zadržaniu bývalých vyšetrovateľov NAKA a prokurátora Šúreka. Vítam prítomných predstaviteľov Hnutia Slovensko, konkrétne ex-ministra vnútra pána Romana Mikulca, ďalej podpredsedu výboru pre obranu a bezpečnosť pána Gábora Grendela a slovo odovzdávam poslancovi Národnej rady pánovi Juliusovi Jakabovi. Nech sa páči. Ďakujem, dobrý deň, dámy a páni. Vojna v Iráne zachvátila celý arabský poloostrov. Všetci na Slovensku s napätím sledujú túto situáciu. Hlavne aj kvôli tomu, že mnoho rodín tam má svojich príbuzných. Tisíce ľudí zostali na arabskom poloostrove odrezaní od toho, aby sa dokázali odtiaľ dostať, ak teda chcú sa vrátiť na Slovensko. Niektorí tam žijú dlhodobo, ale mnohí ľudia sú tam na svojich pobytoch a nedokážu odtiaľ sa vrátiť späť, zlietnúť. Mnoho z tých ľudí hovorí svoje osobné príbehy, ktoré si môže čítať hocikto na Slovensku, aj si čítajú ľudia na rôznych portáloch. Ja budem čítať. Pre mňa to bola zo soboty na nedeľu veľmi zlá noc. Mala som veľké úzkosti. Opísala Helena. Je to náročné na psychiku. Čiže naozaj ľudia, ktorí zažili, či v Dubaji alebo v iných častiach arabského poloostrova, bombardovanie, ktorí videli, ako dopadajú rakety, ktorí videli, ako vzdušná obrana zasahuje proti útokom na tieto krajiny zo strany Iránu, tak zostali vyplašení. A je to absolútne pochopiteľné. Je to základný ľudský inštinkt a základný ľudský pud, že sa chcú schovať do bezpečia, že chcú odísť, že sa chcú dostať domov, keď môžu. A na to tu máme aj Slovenskú republiku. Na to tu máme štát, na to tu máme lietadlá, ktoré sú platené z peňazí daňových poplatníkov, aby v čase núdze im jednoducho pomohli. Mnohí ľudia sa sťažujú na prístup Slovenskej republiky. Píšu, že sú zaregistrovaní a dúfajú, že to stačí, aby dostali nejaké informácie, lebo nikto s nimi nekomunikuje. Hovoria, že nechápu, ako je možné, že cestovná kancelária sa o svojich klientov stará lepšie a vláda sa na nich absolútne vykašľala. To sú citácie ľudí, ktorí sú uviaznutí na Blízkom východe. Citácie ľudí, ktorí nemajú možnosti, ako majú vládni činitelia, ktorí nehýria luxusom, ktorí nemajú dokonca ani peniaze na to, aby si predĺžili nájom apartmánu, v ktorom sú. To je ďalší príbeh, ktorá hovorí, ako ju jednoducho vyhnali z apartmánu, lebo chceli ďalšie peniaze, ktoré už nemali. A že sa nevedia dostať naspäť na Slovensko, pretože repatriačné lety nefungujú tak, ako by mohli. Ale zároveň tu máme ministra zahraničných vecí, ktorý odkazuje tým ľuďom, že sa najprv majú obrátiť na svoje cestovné kancelárie, na poisťovne a až keď minú všetky možnosti, až potom sa majú obrácať na štát. Ako keby sme nemali dosť zamestnancov na ministerstve zahraničných vecí alebo v tomto štáte, že ich je 450 000 zamestnancov vo verejnej správe a že Robert Fico hovoril, že poprepúšťa a pritom zobrali o 13 000 ľudí navyše, ktorých platí štát Slovenská republika, ktorých platí ľudia zo svojich daní. Aby sa spojili s tými tisícmi ľudí, aby im zatelefonovali, opýtajú sa, ako sa majú a či potrebujú nejakú pomoc. To nie. Ale Robert Fico hovorí, sám priznáva, že máme obrovské množstvo ľudí v zahraničí, ktorí vycestovali za dovolenkami, ale aj za prácou v oblasti, ktorá je dnes pod veľkým tlakom vojnového konfliktu. Áno, vieme to všetci na Slovensku. A Robert Fico taktiež povedal, že dávame dohromady prostriedky, pripravujeme lietadlá, letecké spojenia. Len čo sa otvorí letová zóna, budeme posielať lety a budeme postupne sťahovať tých občanov, ktorí o to prejavia záujem. Povedal premiér. Čiže povedal, že vie, že sú tam tisíce ľudí a že pripravujú všetky lietadlá, ktoré majú byť na to určené, aby po týchto ľudí prišli. A jedný z tých lietadiel, ktoré mali byť určené na núdzovú evakuáciu ľudí z vojnových konfliktov, boli lietadlá, ktoré nakúpil minister Kaliňák pod ministerstvom obrany. Boli to lietadlá Bombardier Global 5000. A chcel by som poprosiť Gábora Grendela, aby povedal o týchto lietadlách, o nákupe a ako celý tento príbeh Kaliňáka a lietadiel na evakuáciu Slovákov z nebezpečných zón prebiehali. Nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. Situácia na Blízkom východe usvedčila Roberta Kaliňáka už po niekoľkýkrát, že si bohapusto vymýšľal, keď zdôvodňoval zbytočný nákup 2 luxusných tryskáčov
značky Bombardier Global 5000 za 50 miliónov eur z peňazí daňových poplatníkov. Krátke zhrnutie. Išlo o vianočný nákup v roku 2024, kedy väčšina občanov Slovenskej republiky riešila úplne iné veci ako obstarávanie alebo nákup štátnych inštitúcií a vtedy si Robert Kaliňák ukázal prstom na tieto lietadlá bez akejkoľvek súťaže v tichosti a kúpil pre vzdušné sily ozbrojených síl Slovenskej republiky tieto lietadlá za 50 miliónov eur. My sme to už vtedy spochybňovali, hovorili sme o tom, že tieto lietadlá sú pre účely armády absolútne zbytočné, nepoužiteľné a v budúcnosti poslúžia skôr ako aerotaxíky pre papalášov a nie pre potreby ozbrojených síl Slovenskej republiky. A čuduj sa svete, prax nám opakovane dáva za pravdu. Už jedna kríza na Blízkom východe bola, ak si spomínate, v lete minulého roka. Ani vtedy tieto lietadlá značky Bombardier neboli nasadené na evakuáciu. Podľa Roberta Kaliňáka preto, lebo ešte bolo treba urobiť nejaké interiérové úpravy. Odvtedy uplynul viac ako pol rok a opäť neboli nasadené tieto lietadlá na evakuáciu. No prečo asi? Kapacita týchto triskáčov je 15 osôb. Na Blízkom východe je uviaznutých 5000 občanov. 10 rokov by museli tieto lietadlá evakuovať občanov Slovenskej republiky, ak by mali byť nasadené na evakuáciu z krízových oblastí. Je to absurdné. Je to bohapustá lož. A čuduj sa svete, v tom istom čase, keď je kríza na Blízkom východe, keď sa začína evakuácia našich občanov, letkov ministerstva vnútra a čiastočne zrejme Spartanom ministerstva obrany. Triskáč značky Bombardier Global 5000 je nasadený na prelet predsedu vlády a predsedu strany Smer z Bratislavy do Košíc na stranickú žúrku pri príležitosti MDŽ. Presne ako sme hovorili. Papalášské výlety za štátne, namiesto toho, aby to slúžilo účelom ministerstva obrany, Robert Kaliňák urobil z letky ministerstva obrany aerotaxi službu pre svojich kolegov zo strany Smer, aby sa mali čím voziť na žúrky pod značkou MDŽ. Je to absurdné, je to nehorázne a mali by to predstavitelia strany Smer zaplatiť, ale samozrejme z čoho to zaplatia? No keď tak zo štátneho príspevku, čiže opäť z peňazí daňových poplatníkov. Takto vyzerá konsolidácia v praxi. Obyčajní ľudia si majú uťahovať opasky, aby papaláši mohli luxusnými štátnymi lietadlami lietať na svoje stranické žúrky. Je to nechutné, je to absurdné. Ďakujem. Keď tieto luxusné lietadlá, ktoré aj vidíte za mnou, nakupoval Kaliňák za 50 miliónov eur v čase konsolidácie, hovoril, že sú to staré aktuálne lietadlá nestačia, že potrebuje novšie, že tá súčasná flotila, ktorá vtedy bola, nie je dostatočne pripravená na rizikové situácie, že má krátky dolet, nevyhovujúcu kapacitu, že primárny účel týchto lietadiel, ktoré vidíte za mnou, bude evakuácie a krízové situácie, a že lietadlá majú primárne slúžiť na evakuáciu občanov pri zhoršení bezpečnosti v regióne. Takto to hovoril minister Kaliňák, keď v čase konsolidácie nakupoval luxusné triskače za 50 miliónov eur. Hovoril, že to nebude luxus pre politikov, že budú vybavené aj lôžkom pre ťažké zdravotné stavy, aby mohli ľuďom pomáhať sa dostať domov. Vtedy aj Gabor Grendel, Roman Mikulec, celé hnutie Slovensko ukazovalo, ako vyzerá interiér týchto luxusných triskačov, ktoré nakupuje minister Kaliňák. On hovoril, že to ešte bude prestavba, že to sa vykuchá, že tam sa dajú iné veci, aby to poriadne slúžilo ľuďom. Čo vidíme na konci? Na konci vidíme, ako z tohto lietadla vystupuje Robert Fico. To je to, čo vidíme.
že lietadlo, ktoré malo slúžiť na účely evakuácie občanov z konfliktných zón, tak vystupuje z neho Robert Fico a sa stavím, že to lietadlo nie je vnútorne prerobené. Sa stavím, že to lietadlo nie je vykuchané, ako sľuboval minister obrany Kaliňák. Ja vám chcem iba povedať, že to, že vidíme, ako Fico vystupuje z toho lietadla, nebolo jediný krát. To lietadlo letelo 4-krát medzi Bratislavou a Košicami. Pretože Robert Fico si potreboval v nedeľu zvolať svoju tlačovú konferenciu na úrade vlády. Aby tam rozprával o kajúcníkoch, aby sa vyhrážal prokurátorovi Šurekovi, ktorú z okolností dneska ho odviezli v putách, aby hovoril o Čurilovcoch, aby hovoril o kajúcníkoch, aby rozprával o očistci, pretože to je kauza, ktorej sa tak veľmi boja. A potom po tejto tlačovej konferencie nasadol do toho luxusného lietadla, ktoré mu Kaliňák kúpil s tými úžasnými polohovateľnými kreslami, minibarom, aby si tam mohol popíjať šampanské, keď sa týmto lietadlom vezie, ktoré malo slúžiť na evakuáciu občanov. V čase, keď už je vojna na Blízkom východe, tak on si to lietadlo berie a ide na východ. Ale nie na blízky. On ide na východné Slovensko do Michaloviec, vykladá ho to lietadlo v Košiciach, potom to lietadlo sa vracia naspäť do Bratislavy, aby na ďalší deň mohlo letieť znova do Košic, kde zobralo premiéra, aby sa znova mohol vrátiť do Bratislavy. 4 lety takto urobilo to lietadlo a toto je príprava Roberta Fica na evakuáciu občanov z Blízkeho východu, ktorú tak sľuboval. To je to lietadlo, ktoré podľa Kaliňáka malo slúžiť na evakuácie občanov zo zón ohrození, kedy im ide naozaj o život. A teraz tí ľudia, ja som vám hovoril tie príbehy na začiatku, oni sa sťažujú, že štát s nimi nekomunikuje, Blanár ich odkazuje kade tade, štát im nechce pomôcť a tie evakuačné lety na ne čakajú zbytočne, nevedia sa dovolať pravdy a nakoniec vidíme, že Robert Fico tie evakuačné lietadla využíva sám pre seba. Preto chcem povedať, že oficiálne prvým evakuovaným občanom Slovenska z Blízkeho východu bol Robert Fico. Ale on bol evakuovaný z Michaloviec, kde bol na mítingu MDŽ so svojimi privržencami a bol evakuovaný štátnym lietadlom, ktoré malo na tie evakuácie slúžiť, ale obyčajných ľudí z krajín, kde je vojna. Namiesto toho vidíte za mnou fotku Spartana, ktorý slúži momentálne na evakuáciu občanov z zón, kde je vojna, z arabského poloostrova. Čiže nie Lietadlá Bombardier Global 5000 za 50 miliónov počas konsolidácie, ako hovoril Kaliňák. To sú papalášské vozy, ktoré evakuujú Fica z východu, z Michaloviec, z akcie MDŽ, naspäť do Bratislavy. 4-krát. To neslúži občanom, to je obyčajný bohapustý papalášizmus. A tak chceme Robertovi Ficovi aj z tohto miesta pripomenúť jeho vyhlásenie z roku 2017. Pardon. Výkriky pána. A preto vám oznamujem, dámy a páni. Ja už nemením počúvať tieto lacné výkriky pána prezidenta. Posielam pánovi prezidentovi list, v ktorom ho žiadam, aby uhradil 1 000 000 eur za používanie lietadla na súkromné cesty domov. Hovorím to s plnou vážnosťou, bez akokoľvek hnevu. Jednoducho, niekto má dnes 1 000 000 eur pred sebou zaplatiť za používanie štátneho lietadla na cesty domov, pretože ja nepoznám žiadneho robotníka, žiadnu predavačku, žiadneho hutníka, žiadneho učiteľa, ktorému by štát platil cestovanie lietadlom domov zadarmo. Tu bolo 1 000 000 eur, obraciam sa na pána prezidenta, vystavím mu faktúru, aby týchto 1 000 000 eur zaplatil Slovenskej republike, pretože si myslím, že tieto peniaze musí zaplatiť. Tu vidíme Roberta Fica, ktorý v 2017 išiel vystaviť faktúru Andrejovi Kiskovi za to, že používal štátny špeciál na cesty do Popradu. Tie cesty, ktoré absolvoval počas tohto víkendu Robert Fico, neboli žiadne štátnické návštevy, nebolo to žiadna reprezentácia, ktorá súvisí s funkciou predsedu vlády Roberta Fica. Bol to meeting strany Smer, meeting MDŽ, tam, kde rozdávajú tie karafiaty, rozprávajú tie hlúpe lacné vtipy, aby oblbli
svojich voličov. A popri tom ich okrádajú. Okrádajú ich tak, že sa vozia na lietadlá, ktoré mali slúžiť na núdzovú evakuáciu občanov Slovenska a využíva ich Robert Fico ako svoje papalášske luxusné taxíky. Takto ich okráda. A tak ako v 2017 hovoril, že posiela list Andrejovi Kiskovi a faktúru, aby zaplatil za tieto lety, tak my tiež dnes ideme poslať list Robertovi Ficovi, aby láskavo to zaplatil zo svojho. Pretože Robert Fico má dvojnásobný plat, má doživotnú rentu, jeho strana Smer má miliónové príspevky za víťazstvo vo voľbách a on nemá hanbu a ešte aj tak používa lietadlá, ktoré sa kupovali za 50 miliónov eur. Kaliňák klamal celý národ, že to majú byť lietadlá na núdzovú evakuáciu občanov a vozí sa s nimi Robert Fico. Takže nech to láskavo zaplatí, pretože ako on hovorí, nepoznám žiadneho učiteľa ani predavačku, ktorí by sa vyvážali vládnym lietadlom na súkromné akcie. Tak ako to urobil Robert Fico a to lietadlo vzlietlo 4-krát len kvôli tomu, aby on sa vyvážal na súkromné akcie. Takže Robert Fico nech láskavo sa postaví pred ľudí a pred svojich vlastných voličov, aby toto svoje tvrdenie z roku 2017 priviedol do dokonalosti, zatiaľ čo prevážajú Spartanmi občanov z arabského poloostrovu a on sa vyváža súkromnými triskačmi s koženými sedačkami, nech to láskavo zaplatí zo svojho. Pretože ľudia drú a dávajú peniaze na to, aby sa tento štát o nich staral. A keď sa o nich nedokáže poriadne postarať, nemá právo Robert Fico jazdiť na svoje súkromné akcie štátnym lietadlom a zneužívať peniaze ľudí. A to hovorím ešte v čase konsolidácie. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia téma sú prelety bombardérov USA, ktoré smerujú do konfliktu, a teda do vojny s Iránom, a sú to prelety ponad územie Slovenskej republiky. My sa pýtame z tohto miesta vlády Slovenskej republiky a Roberta Fica, ktorý teda nemá chochmes a vozí sa lietadlami, ktoré mali slúžiť na evakuáciu občanov z vojnových zón, že absolútne nekomunikuje žiadnu tému ohľadom toho, že nad slovenským územím prelietajú bombardéry USA, ktoré smerujú do konfliktu s Iránom. Pretože Robert Fico klamal svojich voličov. Robert Fico hovoril ľuďom na Slovensku, že zruší obrannú zmluvu z USA. Povedal, že ju doslova roztrhá. Po celom Slovensku viseli billboardy politikov, ktorí vtedy v parlamente hlasovali za obrannú zmluvu z USA a bolo tam napísané, že sú to vlastizradcovia. Boli tam ich tváre. To robil Robert Fico. Takto sa dušoval, že zruší obrannú zmluvu z USA. A neurobil absolútne nič. Už 2,5 roka proste neurobil nič. On jednoducho svojich voličov oklamal. A teraz sa dozvedáme, že nad územím Slovenskej republiky prelietajú bombardéry, ktoré smerujú do konfliktu s Iránom. Sú to americké bombardéry. A že slovenská vláda absolútne je ticho. Minister zahraničných vecí je absolútne ticho, Robert Fico je absolútne ticho. Tak ja sa pýtam, kde je ten Robert Fico, ktorý tu už 27 rokov rozpráva a kritizuje vládu Mikuláša Dzurindu za to, že povolila prelet stíhačiek, ktoré smerovali k bombardovaniu Juhoslávie. Kde je ten Robert Fico, ktorý vtedy sľuboval, že on takýto nebude a doteraz to obhajuje? Kde je Robert Fico, ktorý sľuboval zrušenie obrannej zmluvy z USA? Kde je ten Fico, ktorý proste kritizoval prelietanie lietadiel USA ponad územie Slovenskej republiky a premiéra, ktorý to dovolil? Nezasadala žiadna bezpečnostná rada, ľudia nevedia absolútne nič. Tu Robert Fico zvolá bezpečnostnú radu k dlažobným kockám alebo k gruzínskym legiám, ku kadejakej hlúposti, ktorá mu vyhovuje na to, aby strašil ľudí, ale keď tu prelietajú americké bombardéry ponad územie Slovenskej republiky, tak sa nikto nedozvie absolútne nič. Nikto sa nedozvie nič a Bezpečnostná rada nie je zvolaná ani ku konfliktu s Iránom, ktorý má vplyv nielen na celý svet, ale aj na celé Slovensko. Čiže vyzývame Roberta Fica, aby to jasne vysvetlil, aby zvolal Bezpečnostnú radu, aby táto
republika normálne fungovala a aby ľudia sa dozvedeli informácie, nie aby čakali niekde mnohí na Blízkom východe s neistými informáciami a so strachom, pretože táto vláda jednoducho nedokáže riadiť túto krajinu. Jediné, čo vedia, je zneužívať vládne lietadlá na to, aby sa vozili po celom Slovensku a odovzdávali dôchodkyniam karafiaty a rozprávali im svoje lacné vtipy. Ďakujem pekne. Dámy páni, ak dovolíte, ja ešte k tejto téme preletov, aby to bolo jasne povedané, pretože samozrejme mnohí prívrženci Roberta Fica to odôvodňujú tým, že existujú bezletové zóny a že vláda to má pod kontrolou. No chcem to vysvetliť. Bezletová zóna je jedna vec, tá je určená pre komerčné použitie, ale v prípade použitia vojenských lietadiel alebo na prelet cez vzdušný priestor ktoréhokoľvek štátu je potrebné diplomatické povolenie. V tomto prípade samozrejme Ministerstvo zahraničných vecí Slovenskej republiky muselo vydať takéto povolenie, respektíve v spolupráci s ambasádou Spojených štátov amerických, pokiaľ oni chceli, aby takéto lietadla prelietali cez náš vzdušný priestor, tak to museli požiadať a naše Ministerstvo zahraničných vecí to muselo schváliť. Takže ak Robert Fico teraz sa správa a nejak alibisticky a pchá hlavu do piesku, tak ju nevopchá hlbšie do toho piesku. Musel o tomto vedieť a tak, ako povedal môj kolega Julius Jakab, je to absolútne v rozpore s tým, čo tvrdil doposiaľ niekoľko rokov, vyše 27 rokov, keď tu kritizoval prelety stíhačiek amerického letectva nad Jugosláviu, keď bombardovali vtedy aj Kosovo. Takže Robert Fico aj týmto potvrdzuje, aký je farizej, čo rozpráva svojim voličom, ako odôvodňuje svoje rozhodnutia a potom samozrejme na medzinárodných fórach alebo v rámci medzinárodných vzťahov robí úplne inak. Tak už sme sa dozvedeli, keď rozpráva iné na Slovensku a rozpráva iné v rámci Európskej únie. To je Robert Fico, farizej, klamár a podvodník. To je celé. Ešte sa veľmi krátko dotknem v súvislosti s tým, čo sa deje v súčasnosti na Blízkom východe, Irán, útoky. A ja sa pýtam touto cestou, kde je krízové riadenie ministerstva vnútra. Pamätáte si, počas pandémie celá vtedajšia opozícia, súčasná koalícia kopala do nás, že štát zlyháva na plnej čiare, lebo krízové riadenie nefunguje. Ja sa pýtam, kde je teraz krízové riadenie. Absolútne neviditeľné. Absolútne štát zlyháva vo vzťahu k repatriáciám, vo vzťahu ku komunikácii občanom. Mnohí tí občania hovoria, že sa nevedia dovolať krízových liniek. A ja sa pýtam, včera v reportáži jednej z televízií bolo ukázané, že krízové centrum Ministerstva zahraničných vecí, prosím vás pekne, jedna kancelária plná ľudí, ktorí sa prekrikovali s jednou tabulou s fixkami, ktorá bola položená na zemi. Toto je ten profesionálny výkon. Ja sa pýtam, kde je krízové riadenie Ministerstva vnútra. Ja mám informácie, že riaditeľ, ktorého tak Matúš Šuta Eštok vynášal do nebies, pán, myslím, Erdeli, alebo ako sa volal, teraz možno neviem presne meno, z ministerstva vnútra, sa nechal vyslať na zahraničné pracovisko do Bruselu na stálú misiu Slovenskej republiky pri NATO. Ja sa pýtam, čo tam išiel robiť? Z ministerstva vnútra do NATO? Kto ho nahradil? Kde je krízové riadenie teraz? Štát absolútne zlyháva v rámci tejto krízy a ja naozaj by som ich vyzval, chodte od toho preč, súčasná vláda Roberta Fica, lebo absolútne zlyhávate. Zlyhávate na plnej čiare a vidia to už občania Slovenskej republiky každý jeden deň. Ďakujem pekne. Nech sa páči, teraz je priestor pre otázky. Ak máte k týmto témam otázky, nech sa páči. Úplne k tej základnej téme tlačovej besedy, ale na pána Grendela ako na podpredsedu branno-bezpečnostného výboru. Pán Jakab hovoril o obranej dohode z USA. Minister obrany Robert Kaliňák pred malou chvíľou pripustil na tlačovej besede po stretnutí s poľským ministrom obrany, že sa pripravujú určité zmeny v rámci tejto dohody. Máte vy k tomuto možno nejaké informácie, prípadne aké zmeny a či vôbec nejaké by ste si v tej dohode vedeli predstaviť vy? Robert Fico nehovoril o žiadnych drobných zmenách. Robert Fico hovoril o tom, že je to zradcovská zmluva, ktorú treba roztrhať. Myslím, že to citujem veľmi presne. Táto vláda prišla k moci kedy? Včera? Predvčerom?
Však voľby boli na jeseň v roku 2023 a už sa blíži jar 2026. A teraz chystajú nejaké drobné zmeny, aby zapchali a zakryli oči a zapchali uši svojim voličom? Veď to je smiešne. To je smiešne. Možno, že nejaké drobnosti zmenia, ja neviem, ako sa dohodnú s americkou stranou, ale je to v absolútnom rozpore s tým, čo roky hovorili svojim voličom. Je to v rozpore s tou billboardovou kampaňou, ako sme všetci zradcovia, ktorí sme vtedy sedeli v parlamente a hlasovali. Takže toto je len divadielko, aby zapchali uši, zakryli oči svojim voličom. Nič iné. Tak ešte prejdeme k poslednej téme a to je dnešné zadržanie bývalých vyšetrovateľov NAKA. Nech sa páči, pán Mikulec. Ďakujem pekne. Dovoľte, dámy páni, aby sme pár slovami sa vyjadrili k dnešnej akcii Úradu inšpekčnej služby, ktorou opäť zadržala tzv. Čurilovcov, policajtov okolo Jana Čurilu a plus k tomu pridali aj prokurátora v súčasnosti generálnej prokuratúry pána Šureka. Považujem to za pokračovanie účelovej kriminalizácie a honu na čarodejnice v prípade týchto policajtov zo strany Slovenskej republiky, konkrétne Úradu inšpekčnej služby. Je absolútne, myslím, že všetkým na Slovensku už jasné po tých rokoch, čo sú stíhaní, pretože to je viac ako 4 roky, tí policajti nikam neutekali, tí policajti sú dokonca v domácom väzení mnohí, to znamená, nie je problém si ich zavolať, ísť tam, predvolať na ďalší výsluch. Títo policajti tých výsluchov absolvovali veľa, zúčastňujú sa úkonov, ničomu sa nevyhýbajú, tomu práve naopak. Sami sa dožadovali, aby už konečne, ak teda je dôvod, aby podal prokurátor obžalobu. A pred 2 týždňami, dámy a páni, súd odmietol túto obžalobu z dôvodu, že konštatoval, že vyšetrovateľ Úradu inšpekčnej služby bol zaujatý a je zaujatý. Napriek tomu opäť dneska akcia s prejavom sily, kuchláči nasadení dokonca v škôlke, kde išiel jeden z tých policajtov odniesť dcéru, puta a tak ďalej. Naozaj to považujeme len za pokračovanie kriminalizácie Čurilovcov, pretože sa blíži súdny proces Očistec, kde je obžalovaný Tibor Gašpar, podpredseda parlamentu, kde je obžalovaní sú viacerí ľudia z blízkosti strany Smer sociálna demokracia. Potrebujú toto prekryť, potrebujú akýmkoľvek spôsobom poukázať, že tí kajúcnici, škaredí, bakani si to vymýšľali, čo už sa x-krát preukázalo, že absolútne sa nepotvrdili tie rôzne konštrukcie, ktoré tu blúznil Robert Fico ešte pred voľbami a samozrejme od tých odvolieb stále na dennej báze. Takže toto je len ďalší spôsob, ako prekryť to, že sa blíži kauza Očistec, že sú tam obžalovaní ľudia ako Tibor Gašpara a ďalší blízki ľudia Roberta Fica. Samozrejme, budeme čakať na nejaké ďalšie informácie o tom, z čoho konkrétne sú policajti obvinení, či vôbec budú obvinení, či budú naďalej zadržaní a budeme sa k tomu ďalej vyjadrovať. Nič to nemení na fakte, že títo policajti 4 roky sú nezákonne obvinení z mnohých vecí, čo konštatoval aj súd tým, že odmietol obžalobu, pretože vyšetrovateľ Úradu inšpekčnej služby bol zaujatý. Ďakujem pekne. Ak nie sú žiadne otázky, ďakujeme veľmi pekne za účasť a prajeme ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia. Ďakujeme. Dovidenia.